Veľmi vyrovnanú úroveň mala sobotná súťaž v badmintone. A tým sa natiahla na vyše 6 hodín zápasov na troch kurtoch v telocvični Strednej odbornej školy v Žarnovici. Účasť je primeraná s minulým ročníkom, ktorý sme vlastne robili prvýkrát ako jarnú cenu Žarnovice, keď predtým vlastne to boli ako pod názvom obvod s obvodom, ale keďže účasť občanov Žarnovice nebola až taká veľká, tak sme sa rozhodli spraviť aj pre ostatných. No a išli sme asi dobrým smerom, pretože aj tento rok v podstate je tu účasť nielen zo Žarnovice, ale aj z Novej Bane, Starej Kremničke a z Voznici. Celkovo sa teda zúčastnilo 23 súťažiacich, 4 deti, 9 žien a 10 mužov, z čoho 14 boli zo Žarnovice, 7 z Novej Bane a po jednom z Voznice a Starej Kremničky. Hralo sa na dva víťazné sety. Deti, ženy i muži v základných zostavách hrali do 15 v semifinále a v súbojoch o celkové víťazstvo aj o tretie miesto do 21. Aj keď táto akcia bola športovým podujatím a vzišli z nej aj víťazi, no v prvom rade išlo o zábavu a relax. A keďže už tretina súťažiacich je cez poľných, organizátori uvažujú opäť o niečo posunúť úroveň tohto podujatia. Dnes, pretože tu bolo viacej účastníkov z Novej Bani, tak sme sa rozprávali o tom, že by sme skúsili nadviazať nejaký družobný turnaj alebo zápas s Novou Baňou, ale všetko je to zatiaľ len v pozícii toho, že rozhovorov a budú sa musieť kompetentní, či už za mesto, alebo za proste akože športový oddiel stretnúť s partnermi na Novej Bani a dohodnúť nejaké ďalšie podmienky a možnosti. Aj keď deti hrali spoločne, vyhodnocovali sa zvlášť chlapci a zvlášť dievčatá. U dievčat na stupienok s číslom 1 sa postavila Sofia Frimová, u chlapcov Matúš Šmondrk a na stupienok s číslom 2 Hanka Šmondrková a Samuel Suchý. Nemali sme finál, mali sme také skupinové, hrali sme každý s každým a ten, kto mal najviac víťazstiev alebo najlepšie skóre, tak ten vyhral. Zúčastníš sa aj na budúci rok? Určite. No najskôr som prehrávala, ale potom som nás svojou kamoškou vyhrávala a potom so Samkom, keď som hrala, tak som prehrala aj s Matúškom, keď som hrala, som prehrala. V kategórii žien zvíťazila minuloročná víťazka Jana Rajčanová zo Starej Kremničky, na druhom mieste skončila Stanislava Mlináriková z Novej Bane, no a na treťom sa umiestnila Katarína Šmondrková zo Žarnovice. Sľúbila som malému synovi pohár, takže som to musela dodržať. Mali ste aj nejaký problém počas hrania? Zo začiatku áno, lebo kým sa človek rozohrá, tak chvíľku to trvá a vlastne potom do toho pavúka sme sa dostali ženy z iných skupín, s ktorými sme vôbec nehrali, takže trošku to trvalo, kým sme sa do toho dostali. Aj u chlapov si svoje minuloročné víťazstvo obhájil Miroslav Suchý z Novej Bane. Na druhom potom skončil Martin Frím a na treťom Luboš Šmondrk, obaja zo Žarnovice. Úroveň bola veľmi dobrá, ako aj minulý rok. Tradícia je dobrá, tohto turnaja treba to zachovať a bude to super. No a tí, ktorí dostali chuť na tento šport, si môžu poznačiť do kalendára 13. apríl, kedy Centrum voľného času spolu so Slovenským zväzom badmintonu organizujú v Žarnovici akciu práve na propagáciu badmintonu na Slovensku.